Ahojte, máme tu teda porovnanie dvoch prístrojov deň-noc, ktorí sú momentálne favoritmi na trhu. Prvý je Higmicro Alpex 4K LRF, druhý je teraz novinka PART Nightstalker 4K X. Je tam zmenený aj celý dizajn a ovládanie toho prístroja, ale poďme po poriadku. Obidva majú 4K senzor, teda 3840 na 2160 pixelov. Higmicro Alpex má rozlíšenie displeja 1920 na 1080 pixelov, pričom PART toto prekonal a urobili displej OLED 1560 na 1560. Takže vidíte rozdiel aj vo veľkosti toho prístroja. PART je o niečo menší, je tam menšia dĺžka a šírka, takže pôsobí trošku útlejšie oproti Higmicru, aj keď spracovanie je dosť dobré. Obidva prístroje majú aj vstavanú baterku, aj vymeniteľnú. Higmicro má dve zabudované 18650, jednu vymeniteľnú. PART má jednu vstavanú 21700 a jednu vymeniteľnú 18650. Obidva prístroje teda majú dosť veľkú výdrž, keďže do toho sa nedá non-stop pozerať, ale prístroj si aj uspávate. Taká podstatná vec teraz, Higmicro má zaostrovanie vpredu pri šošovke a PART dal zaostrovanie na ľavé bočné koliesko, takže máte to zaostrovanie trošku viac po ruke. PART zabudoval dopredu do diaľkomeru aj prísvit, takže už nepotrebujete pripínať ako pri Alpexe žiaden prísvit na nejakú montáž, i keď môžete, ak vám nebude prísvit vyhovovať, ale PART ho urobil tentokrát dosť silný a kvalitný, čo je vidno aj na kvalite obrazu. Ďalšia taká podstatná vec, ktorú uvidíte teraz na poslednej fotke, je aj veľkosť šošovky. Deklarujú Higmicro, že šošovka má 50 mm, meral som to, je tam 40 mm a PART to úplne prestrelil. Oni deklarujú tam šošovku o veľkosti 70, ale je tam reálne nejakých 30. Takže od toho sa odráža aj tá priepustnosť svetla, ktorá je dosť dôležitá napríklad pri takom šerom počasí, kde ešte z Alpexu celkom dosť dobre uvidíte, ale na PARTe už budete musieť napríklad použiť prísvit. Čo môže byť aj plus, aj mínus, lebo ten prísvit vám ten obraz už vyhladí, ale bez prísvitu ešte bude zrnitý, ale bude vidieť, takže tá zver vás nemá ako spozorovať. Obidva prístroje sú urobené perfektne. Je tam ešte jedna vec a to je hmotnosť. PART tým, že vyšiel neskôr, tak mohol urobiť niečo lepšie a tým pádom znížil hmotnosť o 100 gramov oproti Alpexu. Takže hmotnosť je 980 gramov voči 1080 gramom. Či kúpite jeden prístroj alebo druhý, nebude to určite chyba. Obidva sú veľmi kvalitné, aj čo sa týka spracovania, aj čo sa týka obrazu. Keď použijete kvalitný prísvit ako laserový Tenosite Dual, kde máte prepínateľné vlnové dĺžky, obraz je krásny. Na vzdialenosti 300-400 metrov vidíte zver, čo nie sú teda reálne vzdialenosti na streľbu v noci, keď niekto si určite trúfne na tú streľbu, ale na túto vzdialenosť či s jedným alebo s druhým prístrojom uvidíte a môžete aj oboznať tú zver. Takže asi toľko k obidvom prístrojom. Ak vás niečo bude zaujímať, kľudne do komentára, do e-mailu alebo zavolajte.